hlavnej úlohe milostný trojuholník on, ona a dom. Reč je o filme Dôverný nepriateľ. Oficiálnu premiéru bude mať 16. augusta, no diváci si ho ako predpremiéru mohli pozrieť na tohtoročnom Art Film Feste v Košiciach. A to 17. júna v kine Úsmev. My sme veľmi radi, že prišli protagonisti tohto filmu, to znamená, prišla Gabika Marcinková, Zuzana Porubiaková, takisto režisér Karel Janák, Adi Hajdu a prišla aj Ema Drobná, ktorá naspievala ústrednú pesničku k tomuto filmu. Tešíme sa z toho. Hoci ide o slovenskú snímku, pod jeho režiou je podpísaný český tvorca Karel Janák, ktorý sa snažil poukázať na to, že v rámci Slovenskej a Českej republiky nevzniká veľa thrillerov a tak sa rozhodli jeden natočiť. My sme si hráli s tým, jak jako funguje dnešní společnost, že my jsme zvyklí, že kolem sebe máme přístroje, různý ty tablety a telefony a počítače, který mají v sobě různý kamery a různý mikrofony a GPSky a všechno. A vlastně trošku zapomínáme na to, že to někdo může trošku i zneužívat, že když někdo bude chtít a nabourá se vám do toho, tak vás může odposlouchávat, může se na vás dívat, co děláte, může sledovat, kde jste a zároveň může i upravovat jako trošku vaší realitu. Hlavní hrdinou stvárnila slovensko-česká herecká dvojica Vojtech Dyk a Gabriela Marcinková. Tento film bol od začiatku, vlastne som mala pocit, že robíme niečo výnimočné, že naozaj od prvého prečítania scenáru som sa tešila na každý jeden obraz. A robilo sa to vlastne náročne tým, že tá moja postava prejde naozaj takmer všetkými emóciami v rámci toho filmu, ale to na tom bolo krásne, no, že som mala pocit, že točím niečo, kde v každom jednom zábere môžem vydať nejakú v ideálnom prípade čo najintenzívnejšiu emóciu. Soundtrack naspievala Ema Drobná, ktorá nám prezradila, čo plánuje robiť v lete. Prvý mesiac mám voľno, viac menej. Mám tam iba pár akcií, takže idem na dovolenku s partiou, s kamarátmi ako každý rok. No a už ten druhý mesiac budú zase koncerty a chcela by som ešte stihnúť natočiť jeden, ak sa to podarí, tak aj dva klipy cez leto. Film je okrem iného aj o hercoch, ktorí nám prezradili, aké filmy si na tohtoročnom Art Film Feste stihli pozrieť a čo chystajú na najbližšie letné obdobie. Je to strašne zaujímavý program a hrozne fajn atmosféra a úplne, že je to naozaj nádherný festival a klobúk dolu pred organizátormi a som fakt šťastná, že som tu. Ja som tu prvýkrát a mám z toho naozaj veľký zážitok, takže ďakujem. Tak leto je pre hercov. Zároveň sú divadelné prázdne, lebo je tam také teplo, že keď by sme náhodou hrali, by sme sa roztopili aj s divákmi, takže preto si dávame pauzu. No a v lete normálne uvidím aj vlastnú rodinu, lebo každý večer mám nejakú inú herečku, takže cez prázdniny mám vlastnú. Po prioddychovaní sa herci budú podieľať na natáčaní noviniek, ktoré uvidíte v televízii už čoskoro. Budú sa točiť oteckovia a uvidíme, že čo ešte, čo ma čaká. Nakrúcam nový seriál Som mama, to je podľa knihy Kristiny Farkašovej. No je to o rodení, o ekomamách, o chorobách, detičiek. Je to v podstate veľmi dobre napísané, taká parodia na tieto novodobé mamičky a ja tam hrám takého postaršieho ocinka.